Ahoj, ja som Flika. Vítam vás u dnešného videa, ktoré dúfam, že sa mu bude páčiť. Čo by bolo, keby si niekto vedľa ranča pre šťastie postavil dom a hlasno by v ňom hrala hudba? Počkať, ako myslíte toto? Čo by bolo, keby na ranči pre šťastie spravili v stajni elektrické svetlo? Chodili by tam ľudia častejšie? OK. Chcete vidieť kúzlo? Tak, pripravte sa. Videli ste niekedy také štiknutie a pozrite. Čo to tu svieti? Že by elektrické svetlo v stajni? To tu máme stále, keby ste nevedeli. Čo by keby do stajne vletel zranený vtáčik a boli by tam iba kone a ľudia nie? Tak fajn, pozerajte sa teda. Ale neodporúčam vám. Zranený vtáčik? Musíme mu pomôcť. Rýchlo. Posádka, koňajte. Musíme niečo... Bežím preč. Tak, idú ne... OK, tak už tu máme o jednu hysteričku menej. Čo? On je mŕtvý. Je tu vedľa nás vtáčik v boxe a je mŕtvý. Vedľa mňa. Najlepšej kobily. Bela, nechcem ťa vyvádzať z tvojho strachu, že je mŕtvý, ale on má len porezané krídla. Musím preč. Au. Som na lúke. Budem ti veľký kôň. Musím sa zachrániť. No, tak tá sa dobrovoľne asi nevráti. Konečne poďme pomôcť tomu vtáčikovi, tak čo sa mu ešte stane? Čo? Vykrováca? Vykopne dvere a idem. Nie. No, tak asi sme tu dostali len dvaja spirit. Dve najnormálnejšie kobily. Tie hysterické kobily. OK, stačilo vám to už? Myslím, že áno, pretože toto by nikto nevydržal dlho počúvať. Dokonca ani samotné kone nie, lebo si lezú na nervy. Ahoj, čo by bolo, keby sa kone premenili na drakov? Tak sledujte. Nie. Spirit? Angela? Čo je? Myslím, že Isidor a Spirit budú potrebovať kúsoček väčšie sedla. No, keď im kúpia tie väčšie sedla, tak aspoň budú mať lietajúce kone. Čo by bolo, keby mi v noci ukradla púšneho vetra a ušla s ním? Tak OK. Ako myslíte? Ale keď má byť noc, tak tá bodec bude naozaj noc. Pripravte sa na to. Naozaj by som chcela púšneho vietra. Je to naozaj krásny kôň. Idem za ním. Zostanem ho. Niekto nikde. Hej.
Lies. Nevadí, znovu. Sakra. No poď, púšne vietor, poď za mnou. To už prečo? Ja odmietam ťa počúvať, keď tu není vlaky, lebo to je moja panička. Laky mi povedal, že ťa ma odviesť, že pôjdeš na to nočné dobrodružstvo s ňou. Vážne? Au. Prečo zase ja? Tak, vidíte, ako to dopadlo? A teraz sa už vrátime zase do normálu. OK, už sme teda späť. Ešte počkajme, kým vyjde slnečko, čo bude za chvíľku. OK, slnečko už myslím pomerne vyšlo. Tak, asi by som sa s vami rozlúčila. Fajn, to bude super rozlúčka. Budete mi vidieť len nohy. Dobre. Tak, dúfam, že sa vám super človeka vypáčilo. Že ste si ho užili. A ahoj.